Samozrejme, u prasničiek sa my hlavne venujeme produkcii materských plemien, pretože u tých otcovských plemien tam vyberáme matky káncov iba tí najlepšie. Tam nie je cieľom produkovať nejakú veľkú prasničky, tam je naše cieľom produkovať káncov. U týchto plemien, ako sú biele ušľachtilé kontrast, to sú jediné plemená materské, ktoré máme na Slovensku, tak tu opačne práve dominantnou našou snahou a záujmom je produkcia prasniček. Vidíme tu prasničky číslo katalógu 567, pochádzajú opäť z toho prvého podniku, čo som hovoril, Chovmak Rastislavice. Sú to prasničky narodení 30.10. línie Favle, čiže mladúčké prasničky, keď si pozrite 7-mesačné. My sme v roku 2003 tedy prešli z indexovej metódy pri hodnotení materských plemien na nový systém hodnotenia, je to BLAP systém, animal model, kde sa vlastne hodnotí geneticky všetci, ktoré počítač nájde príbuzný, to znamená detko, babka, sestra. Hlavne sme u týchto materských položili a tento index sme menili vlastne pred rokom znova, kde sme posílili reprodukčnú žitkovosť v tomu BLAP systéme na 60 až 60%. Takže vidíme, že tá celková plemenná hodnota u tých línií a potomkov, ktoré majú výbornú reprodukčnú žitkovosť, ako sa napríklad týchto predvádzaných prasničiek, taká sa nám podstatne vylepšila po tých vysokoreprodukčných líniách, čiže napríklad tieto prasničky, číslo prasnička 5 má 415 celkovú plemenú hodnotu, číslo 16 596, číslo 7 651.